50 rokov starý Dukát, vydražili ho v Bratislave. Možno sa to na prvý pohľad tak nezdá, ale práve držím v ruke 25 000 eur a to je ešte pred aukciou. Ide o zlatý dvojdukát z roku 1664. Minca bola vyrazená v Kremnici s vyobrazeným uhorským panovníkom. Ide o jediný zachovaný exemplár na svete. Pochádza zo starej tyrolskej zbierky. Dražitelia v aukčnej sieni a na internete o ňu zviedli poriadny súboj. Hranice Slovenska ale nakoniec neprekročila. 36 sála po prvé, po druhé 36 sála, po tretie pre 35. Našťastie aj na Slovensku sú už takíto fundovaní ľudia, ktorí dokážu oceniť skutočne exkluzívne kúsky a skutočnú kvalitu. Kým donedávna bolo populárne investovať napríklad do umenia, čoraz populárnejšia je aj numizmatika. Staré peniaze idú na dračku. Položky, ktoré dnes uvidíme v aukcii, skončia niekde medzi 350-500 tisíc eurami. 15 000, 16 000, 17 000, 18 000 sála. Ľudia okrem takej tej zberateľskej hodnoty a historickej hodnoty v tom vidia trocha aj takú tú hodnotu toho zlata, ktorá je v nich. Analytici pritom hovoria, že v dnešnej dobe ide o jednu z najbezpečnejších foriem investovania, ktorá je však určená najmä bohatým. Ak sa zameriam naozaj na vzácnosť a unikátnosť konkrétnej mince, tak je veľmi pravdepodobné, že aj v zlých časoch v budúcnosti sa nájde na svete niekto, kto bude ochotný za takúto mincu zaplatiť naozaj veľmi veľkú sumu. Z Bratislavy Samuel Migál, televízia Joj.